the Dark Prince's realm. Temptation, lust, and gluttony abound in this realm of desire. Zdravím vás ľudia, vítajte v 17. epizóde našej kyzlevskej kampane a sme tam, kde sme. Zlý rozpočet, málo financií, ale obliehame väčšinu Silvánie. Ešte dostáva tento hrad, ktorý bude nesmierne ťažký na dobitie, blížia sa trhliny, takže bude ešte väčšia sranda. Takže, čo tu máme, nejaké hrozby? No, máme tu tohto. Ten si tu trošku ide okolo k našemu oltáru, ale... Myslím si, že to nemá šancu obsadiť, minimálne s týmto vojskom nie. Vidíme. Konstantín tu bude držať líniu. Oh, niekto sa tu opevňuje. A pripravuje na ďalší výpad. Ale to by sme mali udržať. Otázka je... Nákaza Korna. No toto bude celkom problém. My tu nemáme nič, čo by riešilo... Vieru, no. To bola chyba. Dobre, pred s tebou. Poriešime to. Borisy, ozaj. Musíme urobiť niečo s tou našou ekonomikou. Takže to vidím asi tak, že tieto dve armády spojíme a Boris bude tu na západe. Pardon. Musíme to znížiť. Musíme žiaľ tie výdaje stlačiť. A hlavne teraz, keď nás čaká takáto ťažká situácia. Trpaslíci, nechcete aspoň odlákať tú armádu? Prosím, ja by som chcel ten Drakenhof. Ideálne Drakenhof získať, kým prídu trhliny, aby sme to zaistili. OK, toto vylepšíme, aj keď by som nemal riskovať tie peniaze. Každopádne, poďme na to, no. Uvidíme, čo nás minie a neminie, lebo... Bude to veselé. Ale mám také obavy, že tú kampaň nevyhráme aspoň tento prvý pokus. Už kvôli tomu, že sme stratili tú jednu dušu. Hej, trpaslíci, copak? Lachmické sesterstvo, to je niekde tady. Prepačte, kebyže nie je Silvánia, tak to zvážim. Kalabekland, o! Oni vyťahli proti sídlu, nová misia. Urob nájazd! Robiť nájazd by sme mohli. Jasné, Gunther. Dobre, dobre, máme tu posádku, takže to by malo byť poriešené. Oni by mohli obsadiť toto. Čo nejaký atamán? Požehnanie, samozrejme. Zvýšil sa nám príjem, čo je super. Tak, počkať. Boris, ty dostaneš všetko toto. Takže celkom solidná armáda, ty choď preč. Príliš to nezlepšilo, ale aspoň dačo. Pekelná jama je ako na tom. A celkom priateľne, dobre. Počkaj, tu bola niekde tá nákaza, že? To by sme mali riešiť. Takže okamžite tam nastolíme toto. A peniazmi... peniaze sú problém, ale... OK, teraz musíme zvážiť, čo spravíme tady. No. Výhoda je, že niekam postupujú. Nevýhoda je, že máme aj tu vojsko. Toto snáď teda bude fakt obsadené. Posádka by mala stačiť na túto armádku. Ja si myslím, že poďme teda urobiť ten nájazd. To by sa oplatilo. Trošku ich budeme provokovať. Aha. Skúsime robiť prepadnutie. Musíme žiaľ riskovať. Praha, no tu by som chcel postaviť toto, nehostinnosť, to by sa hodilo, ale... Nemáme čo zatiaľ.
No teraz to bude zase taká vyčkávacia taktika. Môžeme niečo vylepšiť? Okej. Okay. Tak vylepšíme. Keď sme v tom pluse, môžeme si to dovoliť. No ale teraz, čo skoro to nastane, jo, že? Prídu tie trhliny. Čo Katarína? Ty pripravená na to? Ja nie som na to pripravený. Legia chaosu? Frakty si, kamže to ideš? Nie, že by si mi vadil, ale... Smeruješ niekam, odkiaľ ti budem musieť vykopať prdel. Okej. Okay. Chcú válku, budú ju mať. Konečne som sa nejakej jednej vojny zbavil a... Okej, ou. Odhalené prepadnutie. Ale vidím tu príležitosť, že by sme... Jaj, tu je Manfred! O, trpaslíci! Yes! Výborne. To by bolo super, kebyže zničíme armádu a stihneme ešte obliehať Drakenhof, kým tam prídu trpaslíci, ale myslím si, že to sa mi nesplní. Požehnané disky, to ti dáme. Požehnané diskety. Už vlastne... Oh, výborne. Lepšie sťahy s ríšou. Dobre, toto vyskúšame. To by bolo super, ak by sa podarilo. Tesné víťazstvo. Ja to beriem. Manfrede, kam to zdrháš? OK, poď ku kamarátom. Dokonca nám tu máme aj dobré liečenie. Dobre. Teoreticky, ak by vydržali trošku tí trpaslíci, by sme to mohli urobiť aj my. Za mňou. A čo ty máš za... Bojoví inžinieri... No to nemáme, to by sa hodilo. Tak dáme tradice. Je, pozrite na to, aký je teraz obklúčený. Počkaj, čo sa deje na západe? Á, už sú tam. Výborne. To je teda v pohoda. Rastiltin, deje sa niečo? Tu je niekto. Krak Vizla, to neviem kto je. Ogrie kráľovstva, no dobré. Dá sa s vami baviť, ozaj niečo tu máme. Vojenský prístup. Príliš sa s nami nechcú baviť, čo? To nevadí. Stojíme sami, ako vždy. Nová úroveň. Beriem. No tak dáme ti vzor sily, to sa vždy hodí. Konstantín. Ozaj, kde je tá armáda? Blíži sa k hradu. Ale tá armáda nám neurobí škodu. Otázne je, čo sa bude diať za tých pár kôl, keď sa spustia trhliny. To je otázka. OK, corruption. Corruption grows. Ale Manfred dostal na budku. Vlastne... Manfred to teoreticky pokazil. Môžeme niečo? By sa hodilo... Príjmi celá frakcia, dajte to. Treba tú ekonomiku zlepšiť, či chceme alebo nie. Aj, týchto pár ťahov to bude hnusné. Kam zase išiel? Niekto si tu so mňa robí srandu. A je o jednu frakciu menej dokonca, ale... Ja už tuším tie trhliny. Ale... Manfrede... To sa nestane, Manfrede. O nie, trhliny.
The Tome of Fates knows all. Aww. The rifts are our opportunity to reach the Chaos Realms. Now, I truly earn my fee. And yet, a gateway opens both ways. While we may traverse the rifts to enter the realm of chaos, or even be transported to far-flung areas of this world. OK, takže to, čo sme už mali. OK, Spartaku. Oh. Spartaku. A tebe dáme cieľ. Harasovať Manfreda. Dobre. Musím to risknúť. To je príliš lákavá cena. Ó, nie, tu je trhlina. Dobre. Akože Manfred nemá silu na to, aby nás obsadil. Trochu šťastia ani títo nemajú silu, ale toto... Dobre. Dobre, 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 upokojíme sa. Upokojíme sa. Borisy. Dobre. Máme trhliny tady. OK. Konstantín, kam sa dostaneš? Konstantín. Dobre, to nie je naša trhlina. Budem to proste brať tým štýlom, že naša trhlina je to, čo je na našom území. Dvrs. Ty si celkom v pohode? Dobre. Začneme takto. Zatvoriť. Plus on začne získavať úrovne. Ale nie, tie trhliny musia ísť preč. Jo. OK. Testovali... hrdinská odolnosť. To ti dáme, to vyzerá pekne. A uklidňujúci přítomnosť, to sa mi páči. To som rád. OK, a ukolébavka na liečenie. To znamená... Borisy. Borisko, Borisko. Ty sa vydáš sem. Čo najrýchlejšie, zachránime Erengrad. Konstantín. Je tu vojsko. Som ochotný to riskovať. Ty sa vydáš v tejto bráne. A zatvoríš ju. Ale no tak. OK. Tu je teda práca jasná. Mirhovo víťazstvo. OK, no. Nemám na výber. Nemáme žiaľ na výber. Dobrý logistik, to sa bude teraz hodiť. A vydaš sa pomaličky sem. Je to jasné? Tým by sme mali zaistiť túto časť. Jaj! OK, no počkať, ja som počul... Ja som si čítal teda takú jednu vec, že aj agenti by mali byť schopní zatvoriť tie trhliny. To by sa hodilo. Tak to vyskúšame. Naverbuj hrdinu. A naverbujeme nejakého patriarchu. Soudce. Poď. Mal by byť schopný to uzamknúť za určitý obnos, takže... On by išiel sem a sem. Tým my sme mali pošetrené trhliny. Katarína. Ty vieš, čo ťa čaká. Ty... Vlastne možno by sme mohli zatvoriť túto trhlinu a neriskovať to, že? OK. Dobre, poďme zhodnotiť, kam potrebujeme ísť. My máme teda Kornovú dušu. Musíme vybrať si niečo, čo nemajú tí dvaja vodcovia. Teda Slenešovi vodcovia a Cinčovi vescici. To znamená, buď pôjdeme... Nepôjdeme k Nurglovi. To je myslím, že ten druhý. Pôjdeme buď na to... pôjdeme buď sem alebo sem. Najlepšie by bolo vystihnúť to, aby tam boli aj tí naši nepriatelia, že? OK.
Poďme sem. Poďme sem. The Dark Prince's Realm. Temptation, lust, and gluttony abound in this realm of desire. Confronting Slaanesh's champion will not be easy, for they are found within the six circles of seduction. Wow. As you journey inward, know that you will be lured by temptations beyond any your tepid imagination could conjure. In the center lies the Palace of Slaanesh, a monument to perpetual lust, excess, and debauchery. God, I saw the younger princeling of Kish. Okay. Ako sa to tu hrá? Dostaň sa do Slaanešovho paláca, čo je teda tady. 6 kruhov pokušení. Ránami sa dostaň do každého z 6 kruhov pokušení. Nabízené... Aha! Takže môžem prijať odmenu, alebo nie? OK. Zástupy démonu, rôzne panství. Oho. Takže toto je také viac priamočiare, že nemusíme vyložene nič robiť, len sa tam dostať. No, viac priamočiare. OK. To som trošku pokazil. A samozrejme. Ale nemáme tu žiadny úbytok zdravia, čo je super. Oh. Dobre. Napadlo mi, kým bola tá animácia, že by som možno naverboval ešte jedného hrdinu. Ktorý by... No. Nie, možno dvoch. Premýšľam, že by sme to spravili. Patriarch of Kislev. No, aby sme to urýchlili, viete, aby sme dali prešte trhliny. Proste použijeme, zatvorí sa trhlina, použijeme, zatvorí sa trhlina, dobre. Nechcem tie trhliny, chcem sa venovať tým iným povinnostiam. Boris sa postará o túto. A možno pôjdeme pomôcť s agentami aj sem, aby sme nemali problém v ríši. Hlavne prosím vás, toto obsaďte. Mám Frede. Jo. Počkať. Kebyže prídu na pomoc trpaslíc, tak by sme mali... Mali by sme Drakenhof, bol by som šťastný. Dobre. Počkať, čo to tu už je takto okamžite z... Dobre, trošku to polepšíme. Predsunutá základňa, to nechcem. No ideme na to. Lov začína. OK. Mohli by tam priť cinčlovi viešci. Aby sme aspoň jednu frakciu spomalili. Lebo to je teraz dôležité. Ak chceme vyhrať ten závod, tak musíme zabezpečiť, aby nikto nezískal tretiu dušu. Len to bude ťažko. Samozrejme existuje šanca, že oni ju nezískajú aj bez nás. Nebudem... Teraz mám s vami bojovať. Ta fra s vami, vy. Neuvažujete, fakt niekedy. Ale nie, prečo Zlatozúb? Prečo Zlatozúb tam prišiel? OK. Tak je to závod, ľudia. Ako to vyzerá tady? Zatiaľ statečná porážka, ale nemôžu na nás útočiť, čo je super. Tak snáď mi vyjde môj plán, že sa to postaráme. OK. Poďme to teda vyzistiť. Zatvoriť trhlinu. Oh. Tak ono to teda funguje. Poď teda sem. Vidím príležitosť. Ty prosím ťa zatvor toto. Výborne. No a tie peniaze sú problém, že? Tie peniaze budú problém. Aj tak tomu nedojde, tak nech je pripravený. OK, tak, to by sme mali pošetrené. Títo by to mohli obsadiť.
trpaslíci... O, tu je trhlina. Počkať. Poďte k nám. Kašľujte na Manfreda. Najhoršom získa iba tento mesto, no ešte môže nejako obrátiť. Ja poznám Manfreda. Manfred dokáže byť problematický. To nemôžem vylepšiť, musíme šetriť peniaze. OK. Dobre. Katarína. Tak ukáž, čo tu máš za srandu. Kde je tá frakcia? Má tu byť niekde... Á. Nie sme priamo vo vojne, čo je celkom vtipné. OK, ako to funguje? Jaj, jasné. Ja v podstate sem. To je vlastne jednoduchá cesta, že? OK. Takže to mi zoberie ťah, ale... Chápem. Proste izba do brány. Sem. To by sme teoreticky... Jaj, počkaj, ešte aj sem do tejto brány. Akože hlavné je dostať sa sem. Ako prvý. OK, výborne. Je to priamo čiare. Rastimil, všetci sa hýbu. Jaj, akože už mi vadí táto nákaza, ale dobre. Počkaj, tu bola armáda ešte. Jasné. No poďte aj vy. Vy musíte zatvoriť toto. Tu pomôžeme spojencovi, ak to pôjde. Ak to pôjde. Peniaze sú trošku blbo na tom. Boris, ty bráň. Dobre. Snáď to poriešime. Čo sa tu deje? Čo si o sebe myslíš, ty lepróza? Čo si myslíš o sebe, lepróza? Ja im dám ohrozovať moje územie! OK. Je to posádka, takže... Porazte ich. No, je to posádka. Dobre, ale obranili sa. Teraz keby, že tam je Konstantin, možno zaotočím na tú zakázanú citadelu. Ale to je keby. Zdravím, Hochland. Ako sa máte? Vojenské spojenectvo? Akože... Zatiaľ nie, no. Lebo ma zatiahnu do vojen, do ktorých nechcem ísť momentálne. To je akože trošku nevýhoda tej umelej inteligencie, že vás fakt zatiahnu do vojny a... Potom ste zli, že do toho nejdete. Dobre, nepriateľ zabitý. Nurgloví mierotvorci. Aj. Takže Nurgl si... Dobre, Nurgl si ide po druhú dušu. To je fajn. Aspoň niečo pozitívne. Tio, pozrite, kebyže tam je Konstantin, tak tam ideme. Možno tam pôjde ešte. Ono by to nebolo od veci získať. Dobre. Prosím. Ďalšia trhlina dole. Alebo prečo nie. A postupne sa vrátiš, je ti to jasné. Možno by sme fakt mohli skúsiť zaotočiť na tú zakázanú citadelu. To by nebolo od veci. Temný vazal, ohnivá ko... OK. Dobre. Ursunová ochrana... Vieš čo? Ty sa zdá, že ty si fakt dobrý bojovník, tak dám ti to. Dobre. Rastilín, môj milovaný. Ty tam dojdeš. To by bolo super, ak by si tam došiel v tomto kole. To by bolo absolútne mega. No tak zatvor. To by som lepšie nevybojoval. Takže... Poviem, že to za to stálo. Len musíme si dať pozor. Dobrý logistik. Obnov to, čo máš. Armády obnovíme, ak máme dostatok času. Ak máme dostatok času, samozrejme. Ozaj. Tu na juhu.
Yes! Siegfried nemá sídlo. Počkať. Aha. Ja som myslel, že sú tu trpaslíci. Nie sú. Pyrhovo víťazstvo. Nič nestratíme. Ja to beriem. Ja to beriem. Dajte mi to sem. Sylvánia je naša. Dobre. To by sa možno... Čo to je? Á, slevárna zlata. Toto preč. A tu dáme vládnutie. Ako rýchlo sa obnovíte? Ohohoj. Oho, niekto by povedal, že by som to mal bojovať? Ja vám na to kašlem. Dobre, kryštálová zima. Pozitívne je, že už nemusíme riešiť... No. No, musíme ešte riešiť upírov, ale... Manfred možno teraz aj zaútočí a definitívne ho vyriadíme. Dobre. Toto si teda... Čo potrebujeme? Počkať. To môžeme verbovať. OK. Ty poď sem, prosím ťa. Tebe by som možno mal dať niečo verbovať. Ak by náhodovo niečo napadlo, nech toto pokrie. Ty poď sem. Nech sa zbavíme tej trhliny. Vieme, že Katarína sa bude môcť vrátiť. O, toto si postavíme. Toto je náhodou super. Prirodzené straty kdekoľvek sa znížia. Doba globárneho Staviame. Využijeme tie peniaze, čo máme. Boris, s tebou sme sa nepohli ešte, že? Padaj to zatvoriť. A tým by sme mohli uzatvoriť väčšinu trhlín. Dobre. Jasné víťazstvo. Paráda. Obnova. A... Vieš čo? Nepáči sa mi tu tento týpek. On nám tu ohrozuje hranicu. Dobre, vrouc neoddaný. Nech mu to vylepšíme. Nech aj patriarchat nemôže povedať, že to nie je verný syn Kisleva. OK. A premýšľam, že by sme ti možno aj ukončili dnešnú epizódu, že? Že teda ešte jedno kolečko a potom ďalej budeme pokračovať. Akože celkom úspešne. Nemáme väčšinu trhlín. Pomôžeme aj týmto, že ju zatvoríme. Ty keď sa obnovíš, tak zatvoríš túto trhlinu. Jo. Máme Sylvániu. Čaute, kľúci. Čo, kľúci? Máte takú istotu? Ešte keby sa ešte Manfreda sa treba zbaviť. To by bolo ideálne. Ale myslím si, že to máme. No toto ma trošku štve, ale... Že Altdorf je pod obliehaním. Jo, tuto je celkovo veľmi zle. O, čo sa deje? Ou. Zývanie Saliaka, samozrejme. Dobre. Boris. Vlastne ty sa hýb. Potrebujeme ťa na severnej hranici alebo niekde tam. Vylepšenie, budeme si šetriť peniaze. Čo sa dá. OK, ľudia. Alebo si ten ťah necháme na budúce. Viete čo, necháme si ten ťah... Počkaj, ty sa môžeš hýbať. Ja som blbec, ja som skoro premrhal ťah. To nemôžeme robiť. O, jasné, pozrite, ako má blízko tú bránu. Poď, Katarína, ideme. Poď. Wow! 15 tisíc? Wow. Musíme pokračovať. Akože... Treba uznať, že ono to nie je zlá odmena, keď sa to vezme. Akože ono sa na jednu stranu povie, že sa vám oplatí skočiť s niekým, zobrať tých 15 tisíc. Ale dobré ľudia, ďakujem za pozornosť tejto epizódy. Ja vám príjemné hranie. Majte sa.